A to sa opýtať o moje frárky, ne mňa. Neviem, asi nič. Múdry, pekný a... Neviem, to a možno aj o tých prvých dvoch som klamal. Lebo máme disciplínu. Vieme sa o seba postarať a dávame do toho srdiečko. Pretože sme inteligentní, fyzicky zdatní a zvládame situácie pod stresom. Cestovanie, pekný životný štýl, si myslím, že je nadštandardný. Ako mal by byť, hej? Neviem, sú športovci vyšportovaní, majú disciplínu a sú to dobrí ľudia. Skôr ma napadajú nevýhody, ale... To je asi otázka na moju manželku. Do obeda nie sme doma. Máme voľné stupenky na zápas. A cez leto máme voľno.